Pri nočnej nehode v Humennom bol opitý snáď každý, kto tam bol, teda okrem policajtov a nášho štábu. 18-ročnému čerstvému vodičovi hrozí za alkohol za volantom väzenie. Rady si so sebou nevedel dať ani jeho spolujazdec. S putami na rukách preto skončil na policajnom oddelení. Dvaja chlapci z obce Modra nad Cirochou sa krátko pred polnocou vracali z Humenného. S autom skončili na streche v priekope. Podľa policajného vyšetrovania vodič zrejme neprispôsobil rýchlosť jazdy vozovke. Vyšiel z cesty a narazil prednou časťou do priekopy, v ktorej vozidlo vymrštilo. Za volantom sedel 18-ročný Matúš. Podľa našich zistení má vodičák iba pár mesiacov. Ukázalo sa, že šoféroval opitý. Chceli sme vedieť, čo všetko si pred jazdou vypil. Vodičovi bola v dychu nameraná hodnota viac ako 1,10 promile alkoholu. Triezvo nepôsobil ani jeho spolujazdec. Na mieste nehody riadne vystrájal, s putami na rukách skončil preto na oddelení. Auto mali chlapci požičané od uja, aj on sa podľa všetkého v chladnej noci zahrial alkoholom. Tá, nezodpovedný. Moje auto, no, stačí. Z rozbitého auta nadšený nebol, hneď rozmýšľal nad tým, čo ho čaká doma. Baba mi z***, Pána b***, ráno som mal babu odvísť do kostola. Tak budem chodiť z roboty do Kamaráti z auta vytiahli fľašu od piva a učebnicu dejepisu pre šiestakov. Dejepis? Moje, ja sa učím. A reflexa mesta nič, žiadne nič tam nemohol auto. Polícia mladého vodiča obvinila z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Hrozí mu ročné väzenie. Pre televíziu Joj, Jana Veľasová.